Už vidíš ty rebra. A to tón je krásne. S tou stoličkou, všimaj to. Orihana plaváre. Pozri sa, jak to je zem. A čerešnička je na vrchu. Ten LCD. Inbox, záložne. Minská 24 ideš. Tam zatrebuj, pozri sa, jak okna zakryli. Alebo šariš. Obrovský tam. Krásne, nádhera. Tá električka ešte krajšia. A proste krásne sú. Nádhera v našom meste. Farebné krásne mesto máme, že? Áno. Orihane farebné. Tak ale môžem ísť?